pokračujeme. Máme tu každý týždeň teda aj také bizarné zákony z celého sveta zozbierané, tak dnes tu tiež do pár máme. Vo Veľkej Británii môžu tehotné ženy vykonať malú potrebu aj na verejných priestoroch. V budove britského parlamentu je zakázané umrieť. Zakázané umrieť. A do Anglicka je zakázané vedome dovážať zemiaky, ktoré pochádzajú z Poľska. Vo Francúzsku nesmie žiadne prasa dostať meno Napoleon. A zakázané je aj príliš dlhé boskávanie sa na železničných staniciach, keďže to môže brzdiť prevádzku vlakov. Mňa na tom zaráža, neviem, ako si to vysvetliť, že vo Veľkej Británii môžu ženy vykonať len malú potrebu. Tam také jedlo. A čo potom musia vycestovať do nejakej keď inej by potrebovali, krajiny. Tak áno. No, tak bohvie, ako to tam majú. Ale viete, čo toto je... Mňa na tomto najviac sa teda... Sa ma to až dotklo, je ten Napoleon. Neviem, či ste to zistili teraz, ale to je priam pohon teraz momentálne na ňo. Stále sa preberá, už pomaly ho chcú vyškrtnúť z histórie, že sa vôbec niečo dialo. Ani koniak už podľa mňa za chvíľu nebude taký, ani poháriky Napoleonky. To isté Churchill, nie? Retušujú mu cigaru, ak je na nejakej fotografii. To je už fakt ale nenormálne, čo sa deje, nie? V tejto veci, že zrazu nám prekáža, ja neviem, no tak dačo boli vojny, aj ten, ale úplne ho vymazať z histórie je absurdné. A krásnu, naozaj, veľmi sa mi to páčilo, lebo je to k tejto veci mi poslala kamarátka MMS-ku, na ktorej je mesko, také upečené, krásne, šťavnaté, úžasné mesko. A pod tým meskom, pod tým obrázkom je text. Z rozhodnutia Európskej únie nesmie mať jedlo v názve hanlivý výraz etnika. Preto sa ruší názov cigánska pečienka. Nový názov znie neprispôsobivá roláda. A to je super, lebo je to presne o tom. Ja sa nechcem nikoho dotknúť, ale je to absurdistán taký už, že keď začneme vyškrtávať a mazať cigary a vyškrtávať Napoleona z histórie, tak... No a čo španielský vtáčik a francúzsky? No, je niekoľko... Možnosť máme na čom ešte pracovať. No. Čo sa Napoleona týka, tak puritáni vraj boli pobúrení, keď sa dozvedeli, že zomrel na Svätej Helene. No vidíš, aj to by mu... To by mu mohlo uškodiť, ale u nás napríklad je zakázané fajčiť v kaviarni. A jeden taký chlapík si v kaviarni kúpil cigarety. V kaviarni je teraz zakázané aj sedieť. Čo si nepostrel? Ale predtým, keď sa mohlo, tak si kúpil cigarety v tej kaviarni, zapálil si ku kavičke a teraz fajčil a prišiel k nemu čašník a hovorí, pane, ale v kaviarni u nás sa fajčiť nesmie. No ale to nemá logiku, tak predávate tu cigarety, tak to je logické, že si tu budem môcť aj zafajčiť. A on hovoril, my tu predávame aj prezervatívy a zdá sa vám logické, že by sme ich tu mohli aj používať. Tak ale logické tým... nie, ale... No. Ja som kedysi... Kedysi som fajčil, samozrejme, ale už roky nefajčím, ale bol som v Austrálii, v Brisbane a tam bolo zakázané fajčiť, nie len vo vnútri v kaviarniach, aj na terasách. A robili sme to vtedy tak, že bol asi takto vysoký ten plotík, ktorý oddeloval terasu od chodníka, že sme si dali stoličku na chodník a ponad tu, a sedeli sme na tom chodníku, ale popolník bol na stole na tej terase. Fajčili sme mimo terasy, ale klepali sme tam. A to už bolo povoleno. Absurdná situácia. Ale rovnako mi prichodí absurdné, že zakázané umrieť parlament, že tam platí zákaz umrieť. No a čo dostaneš, aký trest? Podmienku, keď tam umrieš? Okrem toho, tam musí byť nátresk takých, čo chcú žiť. Rodiny príslušníci budú postihovaní. Ale ja mám niekedy taký pocit, že v niektorých parlamentoch by niekedy malo byť skôr zakázané žiť. To je tvrdé, ale niečo na tom je. Toto sú naozaj demokracie vyspelé, ako hej, Anglicko, Austráliu spomínaš, a potom čo také, ako že Severná Kórea. Tam naozaj platí zákon, že pri požiari najprv musíš zachrániť obrázky vodcu, až potom svoje deti. A naozaj, existuje tam komisia, pozor, ktorá chodí po domoch, kedykoľvek môžu prísť k tebe domov. Ak je zaprášený obraz vodcu, tak ideš na 2 roky nútených prác.